Čaute, zdravím vás. Minul som tak rozmýšľal a som sa tak vrátil naspäť vlastne v pamäti, že ako som začínal, alebo keď som začal chytať ryby a vlastne chcel by som o tom spraviť video, že aké boli tie začiatky, čo sa podarilo a jak si na to vlastne ja spomínam na tieto začiatky, že aké to bolo a o tom by som vlastne chcel spraviť video, možno aj vy si spomeniete na nejaké dobré zážitky alebo čo ste zažili pri vode, keď ste boli malí. Takže ideme na to. Ako som sa dostal k rybačke? K rybačke som sa dostal pravdepodobne cez môjho deda. On chytal vlastne ryby, ale nejak som si nikdy nebol na rybách. Len keď som bol malý, si pamätám vlastne, jak mal pionierku. To bola taká malá motorka. Tak v kúte mal pohodené vlastne laminátové palice. Mal tam aj nejaký kožený kufrík. A furt sme sa mu v tom hrabali a furt sme mu tam robili zle. A to bolo asi tak prvýkrát, čo som tak vnímal, že vlastne existuje nejaká rybačka alebo také niečo. Ale to ešte fakt, to bolo dobre dávno, lebo tie laminátky už vôbec pomaly neexistujú, takže by som povedal, že to bolo také, keď som začal si prekrát tak vnímať tú rybačku. Kto ma priviedol k rybačke? K rybačke ma priviedol môj otec, mohol by som to tak povedať. Vlastne on nechytá ryby, vôbec no, chodí s nami občas na ryby, ale to je málo. Ale s ním som bol možno akože prvýkrát alebo tak, že sme mali nejaký bič a že sme chodili vlastne na ryby. Na nejaké malé jazierka, alebo takto nejak by som to mohol povedať. Akože väčšinou len na bič sme chytali karasov. Raz si pamätám, že vlastne sme išli chytať tiež karasov na nejaký malý rybník a sme doniesli domov za 2 kýble a sme ich vysypali kačkám. Akože tomu nechápem doteraz, že aký to malo zmysel, ale tak vtedy bola asi taká doba, že vlastne všetko zobrať domov, tak neviem, vtedy som tomu neprikladal žiadnu váhu, že prečo zobrať domov rybu a prečo nezobrať domov. Takže to bolo asi tak, že cez oca som sa dostal k rybám a cez oca, no. A prvý úlovok bol pravdepodobne asi nejaký karas alebo nejaká belička, to som mal asi fakt na bič. Vtedy ešte neboli tak rozšírené kostňaky, podľa mňa na kostňaky sa lepšie chytajú malé ryby alebo biela ryba. A tie sme vlastne ešte si pamätám, každý, kto mal rodinný dom, mal svine a mal hnoj vzadu za domom, tak sme sa tam hrabali, sme tam rilovali a sme hľadali tieto hnojové červy a to sme vlastne chytávali a podľa mňa bolo to úžasné. Všetci celý deň nám smrdeli ruky od toho, jak sme ich napichovali na háčik a jak sme ich zbierali, ale dobre to bolo, akože neľutujem. A teraz by som to spravil. Teraz už vlastne doma nikto nemá hnoj, ani pomaly svine nechovajú, takže s tým červíkmi je problém, ale podľa mňa dá sa ešte určite niekde zohnať nejaké červíky. Ale jedna vec v mojom detstve bola podľa mňa úplne extrémna, to by som vlastne doprial každému slušnému rybárovi, aké som mal ja rybárske detstvo, lebo to bolo fakt akože extrém. To je neskutočné, akože môj otec pracoval v rybárni. No vlastne keď som nebol v škole, tak som bol vlastne stále tam, buď sme išli s Fábiou. Akože ráno on išiel do roboty, ja som bol samozrejme oblečený v monterkách, on ešte spal, som mu stále pri posteli, že poďme na ryby. Tak vlastne on chodil do roboty, ja som tam vlastne chodil chytať ryby a to bolo úžasné. Buď sme chodili na babete alebo na Fábii, na babete som vlastne sedel vpredu, jak je tá nádrž. A fakt tedy jedna udica, ty kokso, možno som mal podberák, nejakú sieťku a nejaký malý kalímok a tam som mal nejaké nástrahy, ale to bolo všetko a celý deň som vlastne behal medzi rybníkmi, bolo tam 24 rybníkov a ja som mohol vlastne chytať hoci ktorom. Tak som vlastne chytal úplne všade, kde som mohol. Bol tam aj ten športový rybník a to vlastne ja si myslím, že rybári mi závideli, že vlastne oni tam chytajú na jednom jazere a ja som sa tam mohol premávať hore dole, som si chytal, kde som chcel, proste som tam bol celé detstvo. Bolo to úplne super. No ja som tam vlastne chytával, jak sú vlastne chovné rybníky, spolukladené vedľa seba, tak vlastne z každého jazera vyteká voda a sa tvorí taký úzky, dlhý kanál. No a takéto kanály tam boli vlastne nejaké 3, ale ja som len na 2 chytal. A
Jeden bol vlastne taký schovaný v lese a jeden bol vlastne tak v strede toho pozemku a tam to bolo vlastne neskutočné, lebo tam som sa naučil privlačovať prvýkrát, to bola tiež dobrá storka. Nejaký druhý, tretí sused tuto od nás mi dal staré bliskáče, alebo plandavky. Oni ešte vyzerali jak lyžica. Troška boli hrdzavé, boli tam nejaké trojháky, tak hovorím, však vyskúšam na dravce chytať. A vlastne ešte chcem povedať, že z tých jazier vlastne stále nejaké ryby ušli do tých kanálov, alebo ak sa vypúšťali jazera, tak tam napadali nejaké ryby a ja som vlastne tie nechytal. Boli tam, neviem, mieseté ryb, struhy, sivoň atlantický, kapor tam bol, amúr, tolostolobík, proste šťuka, nejaký ostriež tam bol. A bolo to fakt akože úžasné. No a tam som sa naučil privlačovať. Som si naviezal nejak pliskač. Som tam išiel, som tam videl, že tam plávu vlastne pstruhy. Ja som si nahodil a som čakal a nič. Som videl, že idú okolo pstruhy, nech sa na to pozerajú, ale absolútne nič. A som išiel za otcom, som mu hovoril, že nemám ani záber, že neviem nič chytiť. Tak tam došiel so mnou. A hneď prvý nahodil, ak to začal ťahať, tak hneď pstruh, takže odtedy som tam bol nezastaviteľný, tak tam som chytal aj eseterov, aj pstruhov, potom som aj kaprov tam chytal na plávanú. A bolo to úžasné, lebo som tam bol celý deň sám. Som len jedol vlastne to, čo nejaké bobule som tam jedol, lebo bola tam jedna reštaurácia, ona vlastne mala takú malú záhradku, kde si pestovali egreše, rybezle a takéto drobné ovocie vlastne, tak ja som to jedol celý deň. Ani hladný som nebol, len som proste chytal ryby, proste celý deň som sa tam motal. Ráno stále otec vlastne napustil v liahni jeden bazén, tam mi dal vodu, on išiel robiť a ja som sa chytil a som si išiel chytať a keď som chytil rybu, tak som si dal do sietky a dobehol som k tomu bazénu. Ja som tam stále vyložil, takže na fajron došiel otec sa kúknúť do toho bazéna. No, on mal tak, ja neviem, 1,5 x 5 metrov ten bazén a tam bolo plno rýb na večer, takže ja som vlastne celé detstvo blúdil medzi jazerami a chytal som a proste som to spoznával a bolo to úplne super. A vlastne taký druhý kanál, tam boli čisto len pstruhy, lebo tam bola aj taká liaheň, kde sa liahli ryby a odtiaľ vlastne, keď nejaké ušli do toho kanála, tak tie som vlastne chytal, ale to bolo neskutočné, lebo si pamätám, že raz som tam chytil pekného pstruha, akože bolo ich tam veľa, ale tento bol fakt takéže obrovský. Vám ukážem aj fotku. Tých pstruhov som tam samozrejme pochytal veľa, to bolo tiež priezračná voda, krásna. Som si všimol, že tam vlastne bolo potrubie a tam vlastne z tej liahne sa tam tlačila voda. No a ja ako som už bol tam a otec jak čistil vlastne liaheň, jak otec vyhadzoval mŕtve rybky a ikry, tak všetky tam padali a tie pstruhy vlastne čakali v tej rúre na tie mŕtve rybky a to bolo úplne super, jak to jedli a som stále nahodil vober, som tam troška potiahol a som to tam mal. Tam som chytil jedno pekného pstruha, čo mám aj fotku a som tam ešte chytil šťuku nejakú 80-ku a to som bol fakt malý chlapec, to akože nemalo chybu tá šťuka. To bola tiež paráda. Bolo to v tom skvelé toto moje detstvo, že som tam bol medzi tými jazerami, lebo tam boli aj chovné rybníky, boli tam aj betonové nejaké rybníky, boli tam aj okrasné rybníky. Ja som sa na to mohol tak pozerať, že vlastne jak tá ryba vyrastá, čím ich krmia, alebo dobre to bolo to akože umelý chov, ale som tú rybu vlastne mohol vidieť od malička, vlastne jak boli ikry, potom jak bola tá malá ryba, čím ich krmili, akými granulami, potom jak vyrástli, zase ich premiesňovali a celý ten proces som videl, že vlastne ako rastie ryba, jak sa o ňu starajú a asi to bol ten moment, keď som vedel, že chcem chytať ryby, lebo bolo to fakt akože úžasné to detstvo. Doprajem to fakt každému, čo som ja zažil, koľko rýb. Si pamätám, že raz som tam chytil, tuším, na bič nejakých 32 pstruhov, neviem za aký čas, ale bolo to extrém akože. Raz som tam chytil aj zubáča,
to bolo na rotačku, to sa mi v živote nepodarilo, na rotačku chytiť zubáča. Ja si pamätám, že kde som dal do podberaku, som utekal za otcom, akurát čistili ryby a bol tam akurát majiteľ, a jak ma zbadal, že on odo mňa kúpi tú rybu za 40 korún ešte vtedy. Vlastne majiteľ si kúpil svoju rybu od seba, ale tak bol to taký dobrý pocit vtedy, keď som bol ešte malý. To bol tiež taký dobrý zážitok, ten zubáč. Ale väčšinou som tam pochytal akože pstruhov, kaprov, amúrov, jeseterov som toľko pochytal, že aj toho ruského, aj toho hviezdonosého, aj toho malého, že proste ja keď v živote nechytím pstruha a nechytím ani jesetera, tak by to nevadí, lebo fakt už strašne veľa som ich pochytal. Neviem, už som toho najedený, ak by som povedal, že už stačilo z tejto ryby. Takže tak. Ktorý bol ten moment, keď som vedel, že budem rybár? Vlastne v tej rybárni bolo ešte, alebo je také jedno jazero vybagrované, vlastne odkiaľ ťahajú oni vodu. A tým vlastne zásobujú všetky rybníky, všetky tie betónové rybníky a liaheň vodou. Takže tam bola stále čistá voda, akože všade bola čistá voda, ale to bola tak priezračná, že som proste videl na dno. Tam mohla byť aj 8-metrová voda a tam som stále videl na dno. Proste z diaľky som videl kaprov, tlstolobíkov, proste amúrov, šťuky. A v tom jazere vlastne bolo všetko a jak som stále, dajme tomu, obchádzal, tak som tam videl malých kaprov, jak chodia vlastne po kope, jak sa krmia na brehu. Potom veľkých som videl, jak sa slnia. A to bol asi ten moment, že by som akože chcel chytať kaprov, že by som to vyskúšal, lebo oproti pstruhu je to troška iná ryba. A som sa tak vtedy na to chcel zamerať. Vtedy mi to akože nešlo, lebo som bol fakt malý, som mal jednu udicu, jeden podberák a nebola tá výbava jak teraz, alebo nemal som toľko skúseností, že by som ich vedel chytať, ale nevadí. Ale vtedy som vedel, že proste chcem asi kaprov chytať. To bolo také vtedy, že áno. A kde som najviac chytal? Takže ja som najviac chytal si v tej rybárni s otcom, keď on robil, ja som tam vlastne chytal. A potom ešte na Malom Dunaji, to máme tiež vlastne tu v dedine u nás. A asi tam, vtedy neexistovali telefóny, boli prázdniny, zazvonil mi kamarát ráno o 9:00, že žijem na rybe, už bol prichystaný. Hovorím, jasné, idem, tak bicykel, kýbel, podberák, udica, malá krabička s nejakou bižutériou, tam boli väčšinou nejaké olovka, hociaké háčiky proste a sme išli. A to bolo celé leto podľa mňa, že sme išli na Dunaj a sme chytali. Sme si sadli na kýbel, udica do vody a sme chytali. Vtedy sme akože fakt nič neriešili, aký podberák, aká udica, hento, tamto, mali sme, čo sme mali. Proste bol v nás ten zápal, že chceme chytať ryby proste a sme tam sedeli. Samozrejme tie ulovky neboli nejaké, neviem, extrémne, boli to, neviem, bol tam nejaký karas, možno nejaký taký malý kapor, alebo keď sme chytili nejakú mrenu, tak to sme akože nechápali, keď sme chytili nejakú takú polmetrovú mrenu, tak to už bolo, že wow, že čo sa to vlastne stalo. Ale bolo to akože super to detstvo, akože veľmi rád na to spomínam, lebo mám dobré zážitky ohľadom rybačiek a pamätám, že raz sme chytili aj šťuku s kamarátom, mám aj fotku, takže pridám. A to sme zobrali domov, to sme točím chytili na rybku, ale že ako, netuším. No, a potom som ešte chytil vlastne ešte jednu, ale tu som chytil nejak na červíka, ale vtedy ten život bol iný proste. Nemohol som sa pri vode odfotiť, lebo som nemal telefón. Proste nič som nevedel spraviť, tak ja som to stále tak riešil, že ja som chytil šťuku na červíka, tak som ju hodil do kýbla, samozrejme s vodou. Som zobral domov, dal som do vane. Mama ma odfotila na foťák a
som tú rybu zobral zase naspäť do Dunaja, tak takto to fungovalo, takže pár fotiek mám. A ukážem nejaké fotky. Ale tam sa nájdem príbeh vlastne, keď sme boli na takom miestnom jazere tu u nás. Som bol ja, strýko a moji dva kamaráti, čo sme boli malí a oni si vlastne nahodili na jazero, dospeli a my sme išli na taký ostrov a tam boli kozy. Si pamätám, my sme tedy, neviem, som mal udicu, ale som nechcel tedy chytať, že sa ideme blázniť na jazero, na ostrov. A ten ostrov sme vlastne prešli cez most a kamarát mal mladšieho brata a mal v ruke konzervu s kukuricou. A keď tu uvideli tie kozy, tak nás začali naháňať a on nechcel pustiť tú konzervu z ruky za nič, tak nás naháňali na ostrove kozy a on tam plakal. Potom sme sa ťa nejak dostali z toho ostrova a si pamätám, že no však dobre, však si zachytáme. No a neviem, čo vtedy napadlo fakt, že si tam nakrmím. Že so šrotom, proste som tam nahádzal šrot a som videl, že začala byť aktívna biela ryba, proste začali jesť karasy, aj beličky a tak a teda. Ja som videl, že začali loviť šťuky. Neviem, akože ma toto napadlo, že nakrmiť a potom blízkačovať. Tak som si nakrmil a som nahodil vlastne na šťuku blízkač. Som ťahal, jedna šťuka, bum, druhá šťuka. Neskutočne tiež, nebol foťák, nebolo nič. Tak zase do sieťky, utekať domov, napustiť vaňu. Na dvore bola taká stará vaňa. Tak napustiť vaňu, dal som tam dve šťuky. Mamka ma odfotila na foťák a ja som ich vlastne potom zobral do Dunaja. Takže ja som aj púšťal ryby už keď som bol malý a ešte aj som bral z iných revírov a som dával do Dunaja. Ešte by som chcel niečo povedať k tomu chyť a pusť. Vtedy keď som vyrastal v tom období, tak tá rybačka alebo ten rybolov nebol nejak tak rozšírený, alebo aspoň si nepamätám, že nebolo to nejak rozdelené na druh rybolovu alebo takéto niečo. Že ja som kaprár a ty si sumčiar a bla bla bla. A ty sa vlastne chytal hociak. Aspoň ja som tak chytal, som mal, ja neviem, jednu udicu a som si privezával na plavák, na ťažko, na blízkač, proste to bolo jedno, ale bola to taká multifunkčná udica. No a v tej rybári napríklad stále keď na fajron som pochytal tie ryby, sme ich dali do tej liahne, kde bol ten bazén. Tak otec si vypýtal od vedúceho, ja neviem, 2 kaprov alebo tak, že jasné, že zober si, tak ich dal do sáčku. Asi sadli na babetu, rýchlo domov. Som samozrejme napustil bazén, vaňu, dal som tam vodu, dal som tam kaprov a som sa ani takto pozeral, jak tam plávu. Otec naostril nožík, si pamätám, a že ich ide zabiť a ja som furt začal plakať, ako malý, že nech ich nezabíja. A tak som ich furt, on že dobre, tak ich zober do Dunaja. Tak som ich dal do sieťky a ja nabitý s 2 kaprami cez celú dedinu. Som išiel na Dunaj a som ich tam pustil do Dunaja. Takže ja som tak troška zarybňoval ten Dunaj. Čiastočne, že keď sa niečo podarilo, tak som všetko bral do Dunaja. Nebral som to ako chyť a pust vtedy, že proste teraz som si tak všimol, že bolo také obdobie, že vlastne ľuďom to tlačili do hlavy, alebo nie že tlačili, ale že je taký druh rybačky, že vlastne chytíš a pustíš. Ja proti tomu nič nemám, tiež chytím a pustím, ale tak občas si niečo zoberiem. Nemám s tým problém, ale v tejto tak nebolo, alebo som to tak vlastne nevnímal, že by to niekto tak preferoval, ale ja som to len tak robil od seba proste. Ja som nechcel tú rybu zabiť, alebo som chcel vidieť, ako pláva, tak stále som ju pustil, stále domov, fotka na Dunaj, proste stále dokola. Dobre to bolo, akože mne to vôbec nevadilo, že som to robil. Ešte úlovky za mládí, keď som bol malý. Som mal nejaké šťuky z Dunaja.
možno nejakého malého kapra som mal, máme fotku. A to tiež chytil som doniesť domov, odfotiť sa na foťák a zobrať naspäť. Potom v rybárni samozrejme pstruhy, sivone, esetery, kapre, amúre tuším, zubáč nejaký tam bol, takže tam tiež mám akože pochytané. Čo sa mi tak utkolo v pamäti je šťuka, 80-ka, čo ma tak strašne potešilo, lebo som bol malý a keď som ju uvidel, a keď bolo v podoberáku, hovorím, ty kokso, to je paráda, vtedy to bolo super akože. Veľa fotiek z toho detstva nemám, ale tak niečo sa uchovalo, tak to tam dám. Porovnanie predtým a teraz. Akurát s kamarátom sme sa tam minule rozprávali, že vlastne aspoň ja to tak vnímam, že tá rybačka bola úplne iná vtedy. Sme nešli ako keby na veľké ryby, alebo sme to tak ani nebrali, ale sme proste chceli chytať ryby, sme boli zapálení a bola tam tá motivácia a sme chodili proste, bicykel, ľudica, kýbel a odchod. Proste celé leto, stále proste dokola. A keď náhodou niekto mal, že kostňákov, tak to bol sviatok, lebo však odkiaľ si mal kostňákov, keď tu není rybársky obchod. Proste, ten, kto išiel do vedľajšej dediny pre kostňákov, tak to bol najväčší frajer. A teraz aj tí rybári sú takí, proste to je iná generácia rybárov, to je proste úplne už, a sa to inak chová a je to proste iné. A ja to tak vidím, že v nás bol ten zápal a nikdy sme to robili preto, lebo nás to bavilo. A nás to stále baví, ale teraz niektorých ľudí vidím proste a chcú, ja neviem, chytia 2 kaprov za rok a už chcú byť v novinách, v telke, alebo ja neviem, chcú mať sponzorov, tí kokso, že sa tlačia tí rybári. Niektorí, samozrejme, čas výnimkám, ale vtedy to proste bolo fakt len hobby a sme chodili, chytali a dokola, tí kokso a bolo to proste super. To detstvo proste, ja si myslím, že každý má svoje zážitky, svoje to najlepšie, čo si pamätá a dobre, takže týmto by som sa vlastne chcel s vami rozlúčiť. Snáď sa vám toto video páčilo. Na to napadlo, že by to mohol byť dobrý content, že by som to vlastne mohol nahrať. A snáď ste si spomenuli na nejaké dobré zážitky z detstva. Keď ste samozrejme začínali, alebo začínate, alebo možno som vás motivoval, aby ste začali chytať ryby. A kľudne mi napíšte do komentárov, takže aký máte najlepší zážitok z rybačky, alebo keď ste boli mladí, že čo sa vám tak najviac utkvelo v pamäti. Čo vás tak najviac zaujalo, by som povedal, že čo bolo také najlepšie, fakt, že najlepší zážitok z rybačky. Dobre, takže toto je koniec videa a sa s vami lúčim. Čaute.